Dobre, zdravím a vítam vás opäť pri svojom Demon's Souls videonávode. V minulej epizóde sme si zase prešli kúsok pevnosti Lantria, alebo väzenie, alebo časti väže Lantria, ktorá sa volá väzenie nádeje, alebo väzenie nádej. A v dnešnej epizóde sa už možno konečne prepracujeme k bossovi tejto oblasti. Fajn, vypneme túto blbú kušu. Musím inak vážne doceniť táto dizajn tejto oblasti, fakt. Fakt to kričí väznica, jo. Málo hier, ktoré som hral, boli schopné tak výborne graficky vyrozprávať svoj príbeh, ako zžiť vás s danou oblasťou. Málo ktorá to vážne dokáže. Táto hra to zvláda. Velice dobre, velice. Ako. Myslím si, že veľa hier, ktoré by s týmto dokázali konkurovať, nie je. A teraz, tuto. Dá sa tu tak ľahúko zoskočiť, ale buďte maximálne opatrní, aby ste nespadli. Vidíte, tam ten chlapík, ten očividne... Ups, chuj, dobre. Vaša postava vie takto vyliezť na určité nižšie pontóny. Ale buďte s tým opatrní, jo, ak na druhej strane nie je niečo, čo by vám zabranilo padnúť, tak sa snažte nebehať. Fajn. Takže teraz už máme oveľa priamejšiu cestičku naprieč týmto miestom. A zase, že mana sa skutočne regeneruje aj sama, nepotrebujete k tomu len ten prsten, ten ju iba urýchluje. To je pre mňa novinka, úprimne, na to, že som túto hru hral už dva razy. Toto je pre mňa nová vec. To som ešte nezažil. A jedna záľudnosť, o ktorej by ste mali vedieť v tejto oblasti je, že predtým ako budete schopní, alebo predtým ako vôbec môžete byť schopní poraziť bossa tejto oblasti, musíte zabiť konkrétneho, no povedzme jej prisluhovača, ktorý ju neustále oživuje. Alebo dohliada na niečo, čo tohoto bossa neustále oživuje. Takže než ho budete schopní definitívne zabiť, musíte si vybehnúť hore po týchto schodoch. A teraz keď na tým tak uvažujem, asi som si nezobral dušu, ktorú som tu nestratil, ale to je jedno. Bez duší tu takto prežijeme, nemáme ich aj tak za čo teraz môžu trácať, takže sme v pohode. Toto ako to... No, dobre, nič moc. Lesy asi. Fajn, vidíte asi, že je to kostol, jo? Skúsim vám ukázať, či je to možné vidieť poriadne to, čo je tam vyobrazené. Je to zaujímavé, pretože toto vyzerá viac ako svätá panna Astrea, ktorá je zase v úplne inej oblasti, ale zase vyzerá to veľce pekne. Jedna z vecí, čo sa udiela tuto v tejto Lantrii, ako súčasť príbehu bola, že ľudia tu stratili vieru v, povedzme, obyčajného boha a začali uctievať svoju kráľovnu. To bola tá, čo vyhnala svojho manžela. V dôsledku čoho, neviem, nejak im to zblblo všetko možné a nevyplatilo sa to. Toto je vážne problém Demon's Souls. Nejak vám moc príliš nevysvetľuje veci. Strašne veľa detailov tu je. Doslova sú to bočné poznámky, jo. Dark Souls vám dá aspoň schopné popisy predmetov. Túto väčšinu času... Dozviete sa, že niečo je, niečo bolo, ale... To je všetko. Hej, je to taká stručná oznamovacia poznámka, z ktorej viete niečo, ale nedokážete si utvoriť celý obrázok. Tušíte, že hovorí vám, toto bolo zlé, ale neviete, prečo to bolo zlé. Čo to ovlivnilo a prečo to ovlivnilo. Toto... Je to jedno z vecí, čo má vážne na týchto hrách série, že majú tak krásne vymodelovaný, detailný, atmosférický svet, ktorý očividne má za sebou kopec histórie, ale nikdy vám nejsú ochotné povedať ani len kúsok z toho príbehu. Všetok si nechávajú pre seba. To je škoda. Jo, považujem to osobne za plýtvanie. Dajú sa tie dvere otvoriť? A nie, tie asi vedú von.
Zase zaujímalo by ma, ako to vyzerá mimo tejto väznice, pretože nasledujúca časť není technicky súčasťou tejto väznice, ale je dosť jasné, že to je v podstate vnímané ako jeden komplex. Nie sú to dve oddelené miesta, sú to dve časti toho istého komplexu. A toto je tá normálnejšia časť, tá veselšia. Viem, ako debilne to znie, ale je to fakt. Jo, tuto tu sa dá zoskočiť, ale to spravím asi až na ceste späť. Tak a teraz hoďme kúsok pokecu. What do you want? I am a humble servant. I do not wish to interfere. I won't cause you trouble. I won't. Jasné. Špeciálny kľúč, ten už oslobodzuje Frejka, tým som si istý. What do you want? I won't. Keci, chlapče, keci. Tak, teraz už tento boss je zabiteľný. Boss tejto oblasti je zabiteľný. Kebyže tohoto hajzlika nezabijete a ten žltý kruh tam zostane, tak boss sa proste respawnia. Vy ste nedostali, vy ste nespravili nič. Myslím, že nedostanete ani duše, takže to není dobré ani na farmenie. Je to proste podraz. Dobre, tu teraz och. Dobre. Na kamienky. Oj! Á, toto je rudý fantóm. Takto vyzerajú rudý fantómy v tejto hre. To už je tretia smrť. Alebo štvrtá. A to som si myslel, že túto oblasť prejde maximálne s dvoma umrťami, jo. Debil. Debil, maximálny debil. Ale aspoň už máme väčšinu dverí odomýkaných, kľúče skoro všetky. Myslím, že tu je ešte jeden alebo dva, ale natiekával pes. Rozhodne túto oblasť ešte plánujem trochu hĺbšie preskúmať, ale povedzme, až budem trochu lepší. Až budem mať trochu lepšiu postavu. Teraz je to bola by to samovražda, jo? Povedzme si to tak. Počkať, á, dobre, tuto je možno vidieť. Ojojojojoj. Kúsok vonkajšku, vidíte, je to. Aha, tuto môžete vidieť nasledujúcu časť celej tejto väznice. Takto nejak vyzerá nasledujúca časť, jo, toto pozadie. To je nasledujúca časť tohoto levelu. Som prekvapený, predtým som si to nikdy nevšimol, ale očividne to tu je. Takto to bude vyzerať. Jo, aj s tou divnou pavúčinou, takže vidíte, toto všetko je jeden komplex. Jeden neskutočne posraný, debilný väzenský komplex. Old Spice. Zaujímalo by ma, či si autori boli vedomí, čo znamená Old Spice tu, na západe. Alebo majú Old Spice, alebo či majú Old Spice aj v Japonsku, lebo toto. Viete, Old Spice v tejto hre vám regeneruje mánu. Len taký malý detail. OK, ja teraz. Magnificent. I never expected to get out of there alive. My name is Frank. I am known as a sage. I thought my magic would give me an edge against these demons, but how wrong I was. I have been enfeebled by my long imprisonment. But I can still move my legs, and I can make it back to the Nexus. I thank the stars that I escaped when I did. I owe you my life.
Dobre, takže teraz, keď sa vrátime na budúce do Nexusu, tak Frejk už tam bude a bude nás ochotne učiť nové kúzla. Oveľa efektívnejšie ako jeho učeň. Jo, to je Neruda, čo sa nás učil mág, čo nám ponúka naučiť sa mágiu. To je jeho učeň. Inak neviem povedať, či to vy vidíte, ale títo divní chobotníči ľudia, keď si všimnete ich roby a telo, tak vyrastá im, z bokov im vyrastajú chápadla. Takže pôvodne asi išlo o ľudí, ktorých neskôr démonická korupcia zmenila na, no, niečo. Neviem, čo sú, ale niečo sú. Niečo. Netuším čo. Dobre, a teraz už len takto pekne po schodíkoch. Teda až sa vysporiadame s tým rudým fantómom. Tu bol. Si tým istý, niekde to... Á! Sem doplniť trošku život a asi bude rozumnejšie, ak sa na to pozerám, ísť na ňu s priamým prístupom a pokúsiť sa spôsobiť jej krvácanie. Krista Boha nákaza. Kurník. Dobre, počkajte. Vrátim sa na to isté miesto. Fajn, takže som zase späť na tom istom mieste. Dúfam, že tentokrát už zase neskapem. Takže de facto som sa už, no, viac menej pripravil o šancu dohnať tú absolútne bielú tendenciu, ale... Čo už človek nemôže mať šet! To som ani nevidel, že tam stála, boha! Aha! Dobre. Zdá sa, že v dôsledku zlodejského prstenia stratila predstavu, kde sme. Dobre, pomaličky. Á, boha, to ju malo bodnúť do chrbta! Viete, že tamto tam už je boss, ale ja do ňoho nepôjdem. Dokiaľ tu táto potvora oxiduje. Ak zomriem, tak sa musím zase s ňou srať a na to ja proste nemám nervy ani prostriedky. Skúsim sa zase vzdialiť, možno zase zabudne, kde som stál. Dobre, dobre. Dobre.
Musím nasadit teleskop a není uvidno, nie, hra ju nezobrazuje. To je divné, to je... neviem, vždycky som myslel, že by malo byť vidno normálne, ale nevadí. Je dobre, stále na mieste, nič. Je dobré, fajn. To nebolo ani zďaleka tak efektívne, ako som si myslel, že to bude. To je už efektívne až moc. Aj musím trochu šetriť liečivom, pretože moc ho nemá už. Dobre, zase zabudla, kde sme boli. Á, nádhera, máme. Práve sme jej spôsobili krvácanie. Nádhera. Toto už nádhera není, ale aj tak je to úspech. Nám tu pekne, krásne sama od seba zomrie. Túto drahú trávku by som síce míňať nemal, ale fajn, čo už. A efekt krvácania to zobrazuje, zaujímavé. Tak a viete čo, túto epizódu teraz utnem. V budúcej epizóde sa už rovno pustíme do bossa. A do budúcej epizódy. Majte sa. Jo, a ešte než pôjde preč, samozrejme, tuto je pár mojich iných videí, ktoré by ste si možno chceli pozrieť. A samozrejme, zanechajte mi svoje komentáre, lajkujte, dislajkujte a v prípade, že sa chcete prihlásiť na odber, docením si to tiež. A teraz už naozaj, majte sa.